Ale ty, ak si bol proste na východ schovaný, tak zo 160-ky nás mal ďalší týpek, čo ja som ho videl. On, keby ostaneš Ale tam... ten nestrieľal vôbec zatiaľ. Počkaj, akože... A ty si myslíš, že on nemal náboj, alebo nestrieľal len lebo. What the fuck? Nič, Tak dobre, keď by nevadí. si nás všimol, tak som mohol byť dávno On ťa resnutý. videl. Nie, on ťa videl. Čiže jak som prehodil do piči a zoomol na neho, tyko, tak on sa sťahoval do piči len aby on, aby som poviem, ja nestrelil. On ťa videl. Prečo mi Facebook Marketiot ponúka push-up legíny? A to ti niečo naznačuje. Nice. Akože kočka má peknú prdel, ale na ktorý kokot mi ponúka push-up legíny. Možno aj ty budeš za peknú, keď si kúpiš legíny. A vieš, aké to bude? Sekundu, vybavím si telefonát. No. Už kúpuješ legíny, a to tak. Už tam ide volať. Dobrý, dve legíny. Kde si ja dám, pomer? Tancuj. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Tá fotka, čo si poslal, ty kokot, to je jak začiatok porna. Sa mi to nepodarilo dobre odfotiť, ale boli tam niekedy takí, aké by sa boskávali. Púri lesbian porn. Yep. Takže? Asi hore. Semka. Dáme. Hosom, voson. A možno aj tam, keby šli hen tam. Víš ako. Je. A zóna tu. No jasné. Tak klasicky. No ešte sme jebe nám to! Čaká, no? Ale čo chceš... Čo ešte raz, čo chceš podávať, tyos? To, že natipuješ zónu, to neznamená, že vyhrávaš. Nepadali. Ne? To si povedal, či? Hej. Jaj, what? Tebe padali? Čo ti padalo? No, že sme nepadali, hovorím ešte. Ako PUBG? No. Nie, však ako horáce letadlo. Ja tá... No však povím, nie? Kúro, len ten mi ujebe letoné. Čo to je auto? Ideš? Toč doprava, Eržo, tu máme na križovatke auto. Ja zvidím. A ťahaj to s V-čkom dole. Richard, to nestíhaš. Ja už som dávno odbočil to, oni už boli nižšie. Daj, sklady ešte skôr. Kým oni dopadnú. Dobre, tak asi oni pôjdu. Haj, mufa. Jeden, dva vystihneme. Ježiš, a teraz som nestihla túto. Poďkej, kámo, ty chodíš po mne do skladov? Čak, tu nechávaš veci pre mňa, čo je o toto. Jeden, blok? Čo je, našiel som vestu hneď. Ešte niečo ďalšie.
Tak ako, jeden máš, jeden má Adam a ja som možno aj prstky akurát. What? Čo? What? Že si môžeš prsty akurát tak. Prstím, prstím, no. To je Beryl, tak to jebať. Dobre, nič. No, nie je to ani. Dáme na auto. Zónu som netrafil, takže by som si mohol ísť podať. Tu je dvojková helma. Mám. A poďme na auto. A ideme to smer, ne? Ten Bolson? Asi, hej. Sme tu všetca? What? Magic. Toto ešte počul? Ja som tiež počul, ale neviem čo zostalo. No, moje masívne vtáky ste prešli. Minus jedna anakunda, teda minikunda. Privrel do dverí, jak nastupoval. Vymieňame? Nemusíme, vieme si strieľať všetci. Tak, strieľajte si. Okay. Prišli sme o šoféra. Podľa mňa toto je lepšie, lebo všetci môžeme fakt strieľať. Však strieľajte si všetci. Ja nemám strieľať. Strieľajte po ňom. Počuješ to? Nice, nice. Kokot. Karma ho chytila. Tak ma vytlačil, tyhoz. Jaká karma. Ti dám takú karmu, tyho. No, som myslel, že ty si chcel vytlačiť nás práve. Nie, že... nie, však ja som len vyrovnával to, čo on sa do mňa oprel, tyho. Dobre, to ma vystal. Napravo, vystal. No, poď, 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 neboj. Chytíte karma, tyho. Karma. Masívny. Extreme. Extreme car. Ooh, okay. To je pekný trash, nebudeme sa klamať. No. Ideme na padáku. A však, prečo ne? Padák potom. Irkuskou chcete niekto? Hej. Malka. Ide si pri mne niekde? Nie, nie, ďaleko. Ak si... Ide si pre to SLF? Áno, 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 pôjdem tam. Alebo 6? Nie, 4 radšej. Ondre, máš ho, je na oranžovej marke. Thank you.
A keby ste náhodou stretli mutanta. Čiže som videl niekde. Tam? Tam bol. To je dobrá. Sekretky mám. Nice. Sekret? Mhm. Hej, dobre som videl túto mač. Mutant? Zelený? Nie, žltý, žltý. Žltý. Nejaký civi je tak normálne, ale... Neviem prečo. Ja dvojku som niekde nehal do pič. Kde som niekde videl, tam... Tam ideš, bude, jedna ideš. No, však som pozeral oné na výbavu, že... Hore, dole, kde to bolo? Hore. Že ser alebo kompenzátor SR nemáte? Nie. Hore v sklade boli kompenzátory. A ide zóna boosting. Tuto v tých na modrej. V tom bolo auto na križovatke, druhé som pingol. Tri máme tu na križovatke hneď. A však máme oné padák, ty vole. Nebral som ho, nemal som miesto, ten je niekde tam v tých oných lázniach, alebo kýkoko to je. Lázanie. V lázaniach je koko. Hladok. Bez vesty, aj druhá. Aj tu druhú si nakol? Jo, presne tak moja. Trochu iba tohto je. Dobre, na križovatke. Doišiel, prečo? Cíhaš to sem? Do ja? No, prosím ťa. Dávam. Čo ma máš? Ty bežiť. A bude to, kde sa... Funguje. Keď to vyletí, tak sa len F-kom pripneš. Tu je secret room, tam môžeme vyskočiť. A to vidím aj ja. Okay. Len nechoď moc ďaleko potom od toho. Koko ten má ešte vyupgradovanú do piče, ešte aj 9. Fuck you. Je tu veterno. Kúsek. Kľudne leť pomalšie, lietadlo skurvené, vyjebané. Je to čo je ty kokot na tej mape? Čo? Tá čára taká, viete čo to? To sú elektrické káble, no, no. Hej, hej, však vedenie. No, piči. Nikdy predtým nevšimol.
No si nevšímaš veci. Tak práve. Auto napravo od nás. Sú tam. Vidím. Dopíče už dola jebu. Jeden schytal. Dvakrát, čtyrikrát. Môžu ísť na druhú. Oh auto, my god, ja mi nás pušujú do piči, no tak nič. Ja vy ste išli do piči, aha, okej. Okay. Minus všetko. Bacha, C4. Bacha. Zľava niečo ešte. Tuto niekde Agadán zomrel, tam je týpek. Ďalší sú 270. Jeden Forester. Oh shit. Asi umreme. No jo, pič. Jak ma mohol trafiť za stromom, ty chod do piče. Vyjebaný skurvený pinger. Amo smoke na mňa. Za nami. Ďakujem, Gaben, ďakujem. To neukazuje náhodou, ty kokos, proste keď volá kto zobere secret, hej? Nie. Koko, tu sú všetci, každý má kľúče asi. Kámo, 55 ľudí žije. Tu aj náboje. Prečo tu nás aspoň traja na zelenej. Tu ti dám drona, čo máš matke? No reči, u mňa boli minimálne dvaja traja. Bacha. A ďalší ma od teba z pravej strany čúpal. Nice. Á, som cítil, keď som išiel hore, že do mňa jebú zo zadu. Trebal by som extended. Ty vole, ani tomu už neostalo. They are everywhere. Nejak na deadmatchi do piče. Najhoršiu možnú onú zbran, ty jo, čo si mohol vybrať. To už ty koko, to radšej je tu vyupgradeované, ona je 19-11, čo mal Adam. Koko, všade sú, čo ti jebe? Všetci tu majú kľúče? Sledujem tých dvoch na autách, what the fuck? No však iba stojí na meste, však čo? Ten blízo. Mhm. Viac na ľavo. Hej, len dvoja sú. What? Nice. Nice. Ty oni sa kokot nelútuj. Potrebujem heal.
Možno nejaké náboje. Koľko všetko rozjebané, ty vole. Imagine trafať na gebulu a nie, ale randek random. Oha. Aha, to je bada. Rozjebaná, ale lepšia než moja. Ze všetkých strán do piče. Čo chcem si pozrieť detkem. No, pekne, pekne, pekne. Je ti kokot. On mi išiel, za ním bol hneď a vpravo od neho ďalší traja sa už chystali. Dobre, to by nebola dlhá životnosť. No, však kámo, ty kokot, my jak sme skapali, však tam bolo 55 ľudí živých. Jak? Z toho 50 ich bolo tu, ty kokot. Ale ty kokot, však tam si mal do piči, na tom severe máš 4 hen také oné, 4x4 domčeky. A tam bola, kde bolo 55 ľudí, to mi chceš povedať? What the fuck? Ja neviem. Ale však vy, ak ste pušli tie baráky, tak hneď došli dve autá zozadu. No. A potom ďalšie dve autá, motorky, pičoviny, kokotiny. Autobus oni... meská doniesla ľudí. Ale oni, hej, metro postavili, vieš, z dola, ty kokos proste, jak oné, Command and Conquer, not, to šlo z dola, vrták. Nie, ale ty kokos, však to bola čistá pičovina, ty, oni doslova čakali na tie vyjebané naše padáky, alebo jak by som to povedal, lebo tam sa zbehlo nenormálne veľa ľudí. Sekundu, potrebujem sa ísť vyčúrať, možno aj vysrať, ty, lebo mi krúti nejako črebo a... Hneď som tu. Mhm. Idem píšať.